Zdravím vás. Forex Akadémia vám dnes prináša lekciu o náhodnej distribúcii ziskov a strát. Možno si kladete otázku, prečo tu vidíte tieto čierno-biele kamienky. Hneď to pochopíte na malom príklade, ktorý sa čoskoro dozviete. Je veľmi dôležité, ako obchodníci myslia. Práve nesprávne myslenie stojí mnohých traderov kopec peňazí. Povedzme, že máte stratégiu, ktorá vám prináša 60% ziskových obchodov. Väčšina traderov si myslí, že každý ich obchod, ktorý otvoria, má teda 60% šancu na zisk. To však vôbec nie je pravda. Kľudne sa vám totiž môže stať, že otvoríte 10 obchodov za sebou a všetky budú stratové. Aj keď teoreticky by 6 z nich malo byť ziskových. Toto má na svedomí fenomén nazývaný náhodná distribúcia ziskov a strát. Predstavíme si to na jednoduchom príklade. Máte 100 kamienkov, už sme pri tých kamienkoch, z ktorých 60 je bielých, tie budú predstavovať naše ziskové obchody a 40 je čiernych. Tie budú zase naše stratové obchody. To nám reprezentuje našu 60% ziskovú obchodnú stratégiu. Takže vieme, že 60 tradeov je ziskových a 40 stratových. Teraz dáme všetky kamienky do misy a misu zatrasieme. Zavrieme oči a budeme vyťahovať kamienok po kamienku. Čo sa stane? No už vieme, že keď všetky vyťahneme, tak budeme mať 60 bielých, čiže ziskových, a 40 čiernych, stratových. Lenže nevieme, aký práve ťaháme, pretože máme zavreté oči. Kľudne môžeme vyťahnuť aj 6 čiernych za sebou, kým príde jeden biely. To nám ale nevadí, pretože vieme, že na konci budeme aj tak v zisku. Ale prečo sa tak nechováme pri live tradingu? Je zaujímavé, že keď obchodujeme naživo, chováme sa úplne inak. Mnoho traderov je naviazaných na každý jeden obchod a aj keď vedia, že úspešnosť ich obchodného systému je z dlhodobého hľadiska, napríklad spomínaných 60%, nevedia ustať 1, 2 alebo 3 stratové obchody za sebou. Niečo také u nich jednoducho vyvoláva veľkú traumu. Celkom ich to rozhodí, ich emocionálna stabilita je narušená a to má vplyv na zlé rozhodnutia ohľadne ďalších tradeov. Taktiež je zaujímavé, že veľké percento forexových traderov je úspešných na demo účte, ale ako náhle prejdú na live účet, tak im to vôbec nejde. Prečo? Odpoveď je jednoduchá. Na deme nie sú emocionálne pripútaní k svojim tradeom. Tam nie sú v hre reálne peniaze. Ak zmeníte myslenie, budete ziskoví. Ak máte nejakú obchodnú stratégiu, ktorá je zisková, dajte jej šancu. Berte zisky a straty tak, ako prichádzajú. Ako keď ste naslepo ťahali kamienky z misy. Dnes to môže byť 5 stratových obchodov za sebou, zajtra to môže byť 6 ziskových. Ak sa udržíte v kľude, máte obrovskú šancu konzistentne na Forexe zarábať. Len pamätajte, je to beh na dlhú trať, je to maratón. Forex nie je šprint, kde zdvojnásobíte svoj účet každý deň alebo mesiac. To sa dá krátkodobo, ale ak chcete hrať takto, to si môžete ísť rovno podať tiket do lotérie. Ďakujem za vašu pozornosť. Dúfam, že táto lekcia vám pomohla a budem sa tešiť na vašu návštevu na mojom blogu Forex Akadémia. Odkaz nájdete pod týmto videom. Prajem vám veľa ziskových obchodov a krásny deň.